FBI má pojem signatúra. Je to typický rukopis páchateľa. Niečo, čo robí stále rovnako. Nie preto, že musí, ale preto, že to potrebuje. Bývalý agent FBI, ktorý píše pod pseudonymom James Ressler v knihe The Serial Killer Against God, hovorí, že Alexander Dworkin, štátny expert na sekty, svoju signatúru vytvoril ešte ako tínedžer. V jame s kameňmi. Podľa svedectiev mal Dworkin v 9. ročníku na stavenisku sexuálne zneužiť a v jame kameňmi ubiť mladšieho spolužiaka. FBI tento typ činu klasifikuje ako rituálnu dehumanizáciu. Obeť v jame sa symbolicky stáva odpadom. Ressler upozorňuje, že takáto signatúra sa neskôr presunula do súdnych siení, kde Dworkin zasypával ľudí expertízami rovnako mechanicky, rovnako bez empatie. Ale čo nasledovalo po čine? To je podľa Resslera kľúčovejšie. Dworkin nebol potrestaný a jeho záver bol jednoznačný. V čom je problém? Boh neexistuje. Preto je všetko dovolené. Ressler to nazýva nihilistickou inicializáciou. Moment, keď predátor pochopí, že svet nemá mechanizmus, ktorý by ho zastavil. Jediný svedok bol Dworkinov priateľ Jaša. Jaša bol neskôr nájdený mŕtvy, utopený v rybníku. FBI to označuje ako elimináciu svedka. Žiadna panika, len kalkulácia. A práve táto schopnosť kalkulovať tam, kde normálny človek cíti hrôzu, je podľa Resslera najdôležitejší markér celého profilu. FBI hovorí, prvá udalosť neurčuje, čo bude páchateľ robiť ďalej, no určuje to, čo si o sebe bude myslieť. A Dworkin si myslí toto. Som nad zákonom. Systém sa na mňa nevzťahuje. Jama sa neskôr zmenila na súdnu sieň. Kamene na expertízy. Obeť však zostala rovnako bezbranná.